Pozdravíme sa. A tu sa nikto nevie zdraviť? Dobrý deň, milé deti. Dobrý deň. No. Nevedia, moji sú, nevedia. Nevedia. Nič. Keď nič, frajer, berem. Nič. Ideš? Dáme Paľka? Áno. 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 Kde? Pozeraj, jeden, druhý, vidíš? Nie, pozri sa, aký je pekný, čistý. Ale je plný. A krásne vonia. Fúj, to sa pomýli. Čo sa o tebe povedať nedá. Ale musíte mi ešte niečo zaspievať. Keď chcete, aby som vám rozdal darčeky.